Teraz všetci riešia tú galantu, hej, a to zneužívanie v tej polepšovni a proste za komunizmu to sa dialo na základných školách denne a nikoho to nevzrušovalo, naozaj. Len možno nášho telocvikára a doslovne. On nás nechal nastúpiť pred hodinou a abecedne od najmenšieho po najväčšieho a to je blbosť. A normálne nám pozeral, že či pod tými červenými trenkami nemáme gaťky, hej? A keď niekto mal, musel sa pred ním prezliecť a potom do nás hádzal medicimbal, hej? To bola jeho, a na lyžiarskom výcviku si spolužiak vyvrtol kotník a on povedal, Andrejko, tu si lahni, vyzleď sa do naha, hej? A potom prišiel a mňa bolí hrdlo druhý spolužiak, a ty si tiež sa vyzleď do naha a lahni si vedľa Andrejka, hej? Priatelia, vy si neviete predstaviť tú traumu, ktorú som ja mal na základnej škole, keď dvaja muži neznámi vošli do triedy a prečítali zo z nejakého papierika 6 mien. A potom si tie detičky odviedli na Hajdukovú na stomatológiu. A tam potom tí mladí dentisti si akože skúšali tie svoje odborné skills na našich nevinných mladých zúbkoch, naozaj. Ja som, aj niektorí spolužiaci sa aj odtiaľ už nevrátili, naozaj, ani som ich nikdy v živote nevidel potom, ale spoločné školské foto, priatelia, za komunizmu vám nepovedali, že prídeme vás fotiť, hej, to bolo, my sme tam všetci vyzerali proste, že na prd, ale že všetci, hej, lebo ja v tom malom veku, mne bolo jedno, čo nosím oblečené, hej, ja som si pozeral fotky z môjho mládí, evidentne to bolo jedno aj mojim rodičom, ale... Čiže ja som ten jeden deň tam mal takú košelu maskáčovú, no mňa na tej fotke není vidno.